Vítajte v druhom dieli podcastu Podajme si ruky, podporujem ľudské práva a slobody. Tento podcast, alebo teda v tomto dieli druhom sa budeme opäť rozprávať s Mírom Schlesingerom, ktorý je odborníkom na túto oblasť a pôsobí už 24 rokov. Aktívne prednáša na školách, už má za sebou teda tisícky študentov, ale aj pedagógov. A teda okrem témy nenávistných prejavov sa dosť intenzívne venuje aj téme šikany. Neviem, Mirko, že či vôbec hovorím správne, keď poviem, že šikana, nenávistné prejavy. Je to to isté? Nie je to to isté? Áno, je to veľmi blízke. Možno by sme išli keď tak do problematiky terminológie, ale to veľmi úzko súvisí. Je to ako tieň jedného a druhého slova. My sme v predchádzajúcom dieli začali vlastne už s tou témou šikany trošku. Ja by som sa v tomto dieli chcela pozrieť tak podrobnejšie na tú šikanu. Povedali sme si vlastne, že keď to tak v krátkosti shrniem, že teda nemáme len agresora a obeť, ale máme prakticky dve obete. Takže určite si vypočujte aj prvú časť, ak ste ju nepočuli alebo nevideli. A poďme vlastne na tú šikanu. Ako alebo v čom sa tá šikana líši od nenávistných prejavov? Tak keď hovoríme o šikane, museli by sme si to kategorizovať. Jednak z vecí, ako to nové nazeranie na šikanu, my máme totiž to viacero druhov šikany. To si treba zásade... To si tuším aj rozoberal v tvojej knihe, šikana, alebo teda nový pohľad na šikanu. Áno, iný pohľad na šikanovanie. Tam som popísal, že nemáme len tú základné, že máme verbálnu šikanu a máme tú fyzickú šikanu, ale ono sa to člení. Tak napríklad medzičlánok verbálnej šikany je to tzv. Triedne šašovstvo, ktoré vzniká len kvôli tomu, že máme problém, alebo keď riešime také dieťa, tak ten problém treba identifikovať najskôr v rodine. Najskôr v rodine treba hľadať to, že to dieťa môže mať objektívny alebo subjektívny pocit, že nemá dostatok pozornosti. Buď preto, že naozaj nie je, alebo preto, že to dieťa potrebuje väčšiu pozornosť, lebo možno súrodenci berú väčšiu pozornosť. A je to naozaj veľmi ťažká úloha rodičov, aby sa venovali adekvátne všetkým deťom rovnako. Žiaden rodič nie je dokonalý, ale môže dať toľko lásky, koľko to dieťa dokáže akceptovať. A keď potrebuje viac, tak samozrejme vieme ho navigovať. Ale vráťme sa k tomu ďalšiemu. Takže máme verbálnu, slovne si deti ubližujú medzi sebou. Fyzickú? Ale zase treba kategorizovať, čo to tá šikana je. Lebo keď hovoríme o šikane, keď hovoríme o útočnosti, tak ten, ktorý je dehonestovaný, napríklad slovne, sa nevie brániť. Nevie sa brániť a je stále pod tlakom. A typická obeť je obeťou vtedy, keď sa nedokáže brániť. Dať odporúčanie dieťaťu, ktoré je obeťou šikany, či už fyzickej alebo psychickej, neboj sa, bráň sa, to je také ako nemáš vodičský preukaz, spokojne si sadni a štartuj, môžeš ísť. To je nereálne, lebo spravím niečo zlé. To dieťa je pod masívnym tlakom či už skupiny alebo jednotlivca, ktorého sa bojí a nedokáže sa brániť. Jediná jeho šanca je, že vstúpi do toho konfliktného konania tretia osoba. Tretia osoba môže byť spolužiak alebo spolužiaci. Reálne, keď aj vstupujem do školského prostredia aj s mojimi kolegami, tak vysvetľujeme jednu zásadnú vec. Prvý, ktorý môže zastaviť a najúčinnejšie a najrýchlejšie šikanovanie alebo akékoľvek takéto konanie, to nie je pedagóg. To sú žiaci a spolužiaci. Oni sú v tej triede dlhšie. Oni to vidia od začiatku. A majú tam svoju morálnu povinnosť zasahovať. Takže obeť je obeťou vtedy, keď sa nedokáže brániť. Ak je to slovná potyčka, to nehovoríme o šikanovaní. To je slovná potyčka, to sú zlé medziľudské vzťahy. Ale to sa často mýli. Jeden má takú istú schopnosť útočiť ako ten druhý. A pri šikane tam je nepomer síl. OK, a je, ako si aj hovoril, dlhodobá. Musí tam byť ten úmysel. Áno, je tam úmysel, je nepochybný úmysel a pretrváva to dlho, alebo sa to stupňuje. To znamená, že tá osoba je už naozaj v veľmi nepriaznivej situácii vo vzťahu v tej triede a niekto mu nepomáha. To je problém. Ja som inak čítala tvoju knihu Iný pohľad na šikanu a ty si tam spomínala ešte jednu
jednu takú formu šikany, takú najhoršiu, že ak ten agresor, tak ho teraz nazvem, napáda iného člena tvojej rodiny. Hej? K tomu sa dostaneme. Medzičlánok toho, že ako nám to prechádza z verbálnej šikany do tej fyzickej, tak to je ničenie interiéru alebo exteriéru školy. To si musí všimnúť tá škola samotná, keď hovoríme v globále. Niekto z pedagógov musí si všimnúť, že zasa zničil niečo, zasa niečo, možno, že pokreslil školu alebo čokoľvek. To nie je náhoda. Nikdy sa nedieje nič len tak náhodou. Takže ak je takéto nejaké konanie sa vystupňuje, opakuje sa, tak je to len otázka času, že to dieťa zaútočí na niekoho fyzicky. Najprv ide na priestor a potom ide na osoby. A ten posledný typ šikanovania, to je naozaj to, čo si povedala, to je, keď dieťa neúspelo agresivitou voči spolužiakovi, napríklad, že jedným uchom von a druhým to prišlo. To je to, keď sa snažia dehonestovať nejaké dieťa, či to chlapec, alebo je to dievča, na tom nezáleží, tak ten nejaký agresor obeť, nacielí tú jeho agresivitu takým tým štiplavým spôsobom na miesto, ktoré nedokáže brániť. A nedokáže brániť jednu vec, keď je v rodine niekto napríklad handicapovaný. Môže tam byť handicapovaný súrodinec. Otec, mamina, môžu byť na vozíčku, opaličke, môže tam byť nejaký iný handicap. A to môže to byť aj napríklad to, že ja neviem, mamina je niekde pomocná sila v kuchyni, málo zarába, hej, že treba som... Z časti a áno, niekto sa do nej... Sociálny status v niekoho v rodine, ale ja hovorím najmä o tom handicape, kedy s tým naozaj nič nedokážeme spraviť. Dobre, tak prebrali sme si teda tie formy šikany, verbálna, fyzická, aj teda taká nepriama, kde sa asi najmenej to dieťa dokáže brániť, kedy ten agresor obeť, ako ty to pekne nazývaš, napadne nejakého člena rodiny a naozaj slovne. Hlavne slovne. Hovoríme o slovnom napadnutí, kedy to dieťa ho nedokáže ubrániť a potom tú svoju frustráciu ako keby už nemierí do obranného režimu, do obranného módu, ale do útočného. Takže to dieťa ako keby pomáha tomu agresorovi takisto útočiť na vlastné prostredie. Ono vyčíta rodičom, prečo má handicapovaného brata, sestru, prečo je mama taká, aká je tatino taký, alebo niekto je tam, má tam ZTP napríklad. Stalo sa ti napríklad, alebo teda môže sa stať, že tá obeť v tom školskom prostredí, ktorá je šikanovaná, ako keby prejde na stranu toho, kto ho šikanuje, že sa ho začne nejak akože zastávať? Ako ten, ktorému ubližuje, tak mu akože začína nahrávať, že ubližuje mi, či ako? Že doslova ako keby drží mu stranu, vieš, ako nejaký štokholmský syndrom teraz. Áno, ale to sú také nejaké špecifické prípady, že mu to umožňuje a to sú už veci pre klinického psychológa, ak si dieťa vedome ako keby necháva ubližovať, postaví sa do role, tak mi ubližujte, tak to je sebatrestanie a to sebatrestanie má korene zasa v rodine a môžeme hovoriť o tom, že to, čo zažíva to dieťa v rodine, je niekoľkonásobne horšie, než to, čo si nechá robiť v triede. Skôr mám na mysli, vieš, respektíve áno, to, čo hovoríš, ale presne mi tak napadlo tá situácia, ktorú občas popisuješ, triedny šašo. Že on vlastne začne hrať tú rolu, on sa s ňou akože stotožní. A jasné, robte si ďalej zo mňa srandu, mne to síce vo vnútri ubližuje, ale kľudne vám budem hrať toho triedneho šaša. Alebo je to niečo úplne iné? Nie, triedny šašo nie je ten, že robím si zo seba posmech, aby sa mi smiali, ale ja som iniciátor a smejte sa na mojom humore. To nie je to, že ja sa postavím do centra, aby mne bolo ubližované, ale ja dehonestujem všetkých, robím si srandičky, prekračujem hranice morálky, etiky, všetkého, narušujem hodinu pedagógovi. To je to triedne šašovstvo. To nie je, že to má byť namierené proti nemu. Zvyčajne čiže to je ten také sebavedomé decko, hej? Takéto kráľ triedy. Trošička tam je vždy, čo som identifikoval, taký ten skrytý narcizmus toho dieťaťa. Dá sa, ako v niektorých prípadoch som skutočne našiel, že to dieťa malo len subjektívny pocit toho, že nemá dostatok pozornosti zo strany rodičov
lebo si tak zvyklo byť centrom slnečnej sústavy svojej rodiny a myslelo si, že to tak musí byť vždy. Ale to už je potom, to už také prípady, že naozaj treba popracovať so psychológom. Dobre, možno je také teraz dôležité si povedať okrem toho, že sa bavíme o šikane, čo to vlastne je a nejako to teoreticky delíme. Aké dôsledky vlastne má tá šikana a nenávisť na psychické zdravie detí? Čo to všetko môže spôsobiť? Prečo je to taký fenomén, také nebezpečné? Prečo sa o tom teraz toľko rozpráva? No, tak dôsledky sú hrozné. V závislosti od toho, ako je to riešené. To dieťa môže mať traumu tým, že prejde, skončí tá šikana, skončí základná škola, na strednej škole nájde lepších priateľov a už to tam nemusí byť. Niekedy práve to zapozeranie sa iba na to zlé môže nakopírovať negatívny vzor a teraz ja budem mocenský a teraz ja si nájdem nejakú obeť a vrátim to ako keby. S týmto sa stretávali ešte, keď bola základná vojenská služba ako povinná, tak to tzv. Šikanovanie, ktoré tam bolo na tej vojne, že mladší boli vždy takí tí útrpní a museli poslúchať a boli neviem čím všetkým a museli prejsť povyšovačkou, tak tá povyšovačka v niektorých vojenských útvaroch bola naozaj hrozná bola, kedy to bolo pod hodnotu človeka a bolo to práve preto, lebo im robili takisto zle. Ja som bol napríklad zdravotný inštruktor na vojne a u nás šikana v tej prvej fáze, to čo zažila prvá vetva, teda tých mojich, ktorí narukovali, bola naozaj hrozná. Akože to bolo na trestné činy. Všetko je, každý jeden z tých skutkov by bol naplnený skutkovej podstaty trestného činu. Ale tam bola akože dobrovoľnosť. Takže by sme mali hovoriť, že toto sú prípady všetko pre psychológov. Ale to je davová psychóza, ktorou prechádzali. Ale čo sa nám podarilo teda v rámci tohto vojenského útvaru, my sme to rušili. Naša ako keby generácia už to rušila, že to, čo oni hrozne trpeli, tak napríklad ten úder nejakým opaskom už nebol priamo na telo toho vojaka, ale išiel cez vankúš. A bolo to skôr zábava. Symbolická, než by to bolo naozaj, že roztrhali zadok až do krvi. A to naozaj nepreháňam. A nehovorím, že šikana na súčasných školách je iba jednoduchá. To sú hrozné veci a následky môžu byť také, že to dieťa sa môže psychicky zrútiť. Už som počul aj názory, že treba ukotviť v trestnom zákone, že bude trestným činom šikanovanie. Na čo? To sú ľudia, ktorí sa nerozumejú do trestného práva, lebo ak ja niekomu ublížim, napríklad tak, že on sa psychicky zrúti alebo mu spôsobím následky, tak to bude trestný čin ublíženia na zdraví. Takže na čo niečo Čiže ako keby to nie je potrebné. Klasifikáciu vôbec nie je potrebné. Polícia to vie vyhodnotiť. Samotný vyšetrovateľ má dostatok nástrojov, ako vyhodnotiť šikanu, či už psychickú alebo fyzickú, lebo aj to psychické zrútenie, ak je, tak podľa informácií jednej psychiatričky, s ktorou som konzultoval, že ak sa napríklad dieťa zrúti, koľko potrebuje času na to, aby sa zregenerovalo objektívne, tak nie je to týždeň, nie je to 2 týždne, je málo, dokonca mesiac. Čiže tá dĺžka liečenia vlastne je asi 3 mesiace. Okay. A to už sme presiahli naplnenie skutkovej podstaty priestupku. My už hovoríme naplnenie skutkovej podstaty trestného činu. A je tam ublíženie na zdraví, lebo to vyžaduje liečbu. A liečba nemusí byť len tá fyzická na tele, ale aj na psychike. Takisto ako máme domáce násilie. Domáce násilie psychického typu alebo fyzického. A to všetko je trestným činom. Myslíš si, že tak nejak to táto spoločnosť dnešná podhodnocuje? Že treba nie je to duševné ublíženie alebo tá psychická újma uchopiteľná alebo hneď tak viditeľná ako povedzme to fyzické? Že je to aj v tej problematike šikany tak vnímané, že preháňaš, no tak si sa tu zložil, no tak si sa rozplakal. To vôbec nie. To už zase musíme hovoriť o tom, že objektívny, subjektívny pocit. A reálne je teda, čoho je výsledkom. Takže nikto nepreháňa, že sa niekto zrúti pri vrieskaní na ňom a druhý sa uškrnie a spraví nejaké gesto k tomu. To je rozdiel, ale podstatné je, že ako na to zareaguje ten jednotlivec. Takže ak sa nejaký jednotlivec zrúti, tak sa objektívne zrútil. Podstata problematiky tohto dokazovania je
preukázaní, že to bolo následkom tohto. Okay. Pri fyzickom útoku, napríklad keď hovoríme o školskom prostredí, tak vidíme modriny, vidíme možno zlomeniny alebo poškodené veci, ktoré hneď vieme zdokumentovať, ale pri psychike, tak čo tam nafotíme v tej psychike? My musíme preukázať, že to tam bolo, takže to dôkazné konanie je troška náročnejšie, ale dá sa aj to preukázať. Prečo sa podľa teba obete šikany často boja hovoriť? Veľmi jednoducho. No si môžeme zobrať len rodinné prostredie. Pardon. Ak dieťa spraví niečo zlého doma a jeden z rodičov na neho nakričí, lebo ten deň nemal správnu psychickú konšteláciu a dieťa by reálne podľa predstavy toho rodiča malo byť ticho a zniesť ten trest kriku. Ale dieťa si postaví hlavu a povie, no takto sa so mnou ty nebudeš rozprávať, to sa dalo rozprávať aj inak. Takže čo spraví rodič? Ide do ďalšej vývrtky a možno keď nie je dostatočne disponovaný zručnosťami, tak vyletí ruka. Ale čo to reálne je? Tak čo je reálne krik rodiča? Krik rodiča je zlyhanie rodiča, že to niečo v rodine mu nefunguje. To nie je zlyhanie dieťaťa, to je zlyhanie rodiča. Niečo mi nefunguje a je to akt sebakritiky, ktorý chce umravniť ako keby v sebe, tak nakričí na neho, tak takto to bude. A ak ten rodič udelí to dieťa, tak to je maximálne zlyhanie toho rodiča, lebo on má o sebe predstaví, že musí byť dokonalý rodič. Takže to je napríklad, môže byť jeden z dôvodov, prečo teda to dieťa nehovorí doma. Hej? Ale napríklad, prečo sa bojí zdôveriť taká nejaká obeť, že je šikanované? A trebárs, ja neviem, keď to ty máš porovnať z tvojej praxe, koľko percent obetí sa na to príde, že sú šikanované úplnou náhodou, že niekto to zdiagnostikuje, trebárs, ja neviem, nejaký pedagóg, a koľké sú také, že proste idú to riešiť a idú za tým pedagógom. To mám na mysli, že prečo sa trebárs niektoré deti boja? To sú návyky z rodiny. Okay. Návyky z rodiny. Návyk z rodiny môže byť, vždy musí zniesť nejaké násilie. Čiže to je vlastne akože obeť. Výchovný proces z rodiny je dobré. Nakričal som, zlyhal som, ale prídem za tým dieťaťom, vieš, prečo som nakričal? Mne sa to nepáčilo, tebe sa to nepáčilo, tak to budeme riešiť inak. To je normálne, veď nikto z nás nie je dokonalý. Vyletela ruka, no dobre, uznám si, nebolo to správne, prídem za tým dieťaťom, ma to mrzí, ale takto nebudeme riešiť. OK, ospravedlníme sa. To je to správne, to je to, nehovorím, že teraz nám budú deti diktovať, čo máme ako robiť, ale my musíme vysvetliť všetko naše konanie. My si musíme vydiskutovať. Ideálne je, prečo si to urobil. Najprv vyotázkujem dieťa, prečo, ako. Keď nie som schopný diskutovať o tom, tak si dám čas. Veď nemusím okamžite reagovať. A prečo tak dieťa nereaguje? No tak teda, lebo nemá návyky z rodiny. Čiže ak je ten rodič autoritársky? My sme rozprávali v predchádzajúcom podcaste o tom, že čo sú vlastne predsudky. Takže my si ten predsudok ako keby v tom detskom veku nesieme do školy. No nemôžem to hovoriť, lebo si nepomôžem. Takže ak poviem hypotézu, že autoritatívny alebo až autoritársky rodič vychová potenciálnu obeť šikany. Je to tak? Môže byť. OK. Máš ty priamo skúsenosť s nejakým študentom, ktorý bol páchateľom šikany? Alebo taký tvoj možno nejaký nezabudnutelný zážitok, keď si bol, nie že prednášať, keď si bol riešiť šikanu. Hej? Ako súčasť nejakého intervenčného prípadov tímu. je veľa, samozrejme, ale také... vždy hovorím vzorový prípad toho, ako sme sa nečakane dostali k šikane, bol, keď sme robili spoločnú aktivitu s kolegyňou zo sociálno-právnej ochrany a kurately na škole. Každý mal svoju kapitolu, ktorú vlastne odprednášal, respektíve vysvetlil tým deťom. A počas prestávky sme dostali žiadosť pani riaditeľky, či by sme mohli za ňou prísť do jej pracovne, lebo tam má 2 chlapcov a z tých ten jeden stále robí deťom zlé, najmä jednému, ktorému dnes už veľmi vážne ublížil. Samozrejme, že sme išli do jej pracovne. Boli tam oproti sebe 2 chlapci. Jeden tak konštrukčne to bolo vidno, že je taký pevnejšie stavaný a druhý si držal vreckovku na nose ešte zakrvavenú, takže vedeli sme, že áno, naozaj to prehnal.
ale v takomto prípade si treba dávať pozor na to, ako pristupujeme k obeti agresorovi. Otázka, prečo si to urobil a mrzí ťa to a neviem čo, ísť útočnou otázkou, to je súboj, takže my nevytvoríme dialog a nevytvoríme ani prostriedok na pomoc. Keďže ten chlapec si držal vreckovku, takže jeho stabilizovať nebolo potrebné. Potrebné bolo treba zistiť dôvod celého toho konania a keďže my už sme pracovali naozaj s verziou, že nič nie je náhoda, tak sme začali tomu chlapcovi dávať otázky, kto mu ubližil. Prečo, či mu ubližujú nejakí spolužiaci, či mu ubližila pani učiteľka a ako sa cíti. Počkaj, tomu, ktorý si držal vreckovku? Nie, práve že... Čiže vy ste prišli dovnútra? Áno, my sme zhodnotili situáciu, že čo sa tam stalo, ten chlapec nepotreboval stabilizovať, ktorému bolo ubližené, lebo ten si držal vreckovku a bol už akože zachránený, že útok nekonal. Útok voči nemu sa nekonal. A druhý, ktorý bol agresor so sklenenou hlavou... Ten už čakal, že bude peklo, hej? Že príde nejaká polícia. Tomu, že dieťa je pripravené vytvoriť obranné mechanizmy, ktoré sa zavrú a vy už nedostanete z toho žiadnu odpoveď z toho dieťaťa. Neviete dôvod. Okay. Reálne dať otázku aj dospelému, prečo si to urobil, to je nezmysel, lebo on to nevie. V rámci psychoterapie vieme zistiť, že prečo som niečo urobil a to je potrebná minimálne hodinka na to. Takže otázky toho typu, ubližil ti niekto? Ako ti môžeme pomôcť? Ubližujú ti nejaký tomu agresorovi. Áno, tomu agresorovi. Takže čo sme spôsobili? My sme spôsobili takéto vyvalenie očí a ako tú pozornosť, čo sme potrebovali. Že, potom on sa v zápätí pozrel na toho svojho spolužiaka, že čo? Nekomunikoval zatiaľ s nami, lebo obranné mechanizmy ešte stále fungovali. V zápätí sa začal pozerať na nás ten chlapec s tou zakrvanou vreckovkou na nose. A že veď očami nám dal najavo, veď ja som zbytý, ja som tá obeť. Ale my sme pokračovali vo svojom, lebo to bol cieľ a pýtali sme sa ďalej a všetko je v poriadku a doma mamina ľúbi ťa a všetko. A vtedy bum, chlapec tie obranné mechanizmy nemal pripravené na takýto typ rozhovoru. Zrazu sa ako keby odventiloval a vybuchol takým spôsobom. Nič nie je v poriadku. Dlho nič nie je v poriadku a môj otec, a som znova nespal, môj otec je alkoholík. Povedal to troška agresívnejšie, ale to netreba úplne doslovne. Okay. Nevyspal sa niekoľko dní a bije aj maminu, aj jeho. No a rozplakal sa, takže už nebol schopný komunikácie. V zápätí sa rozplakal druhý chlapec, ktorý dovtedy už neplakal. A náš prvotný pocit bol z toho, že asi súcití, že to má ťažké. Ale on pomedzi tie slzy nás predbehol s otázkou a povedal nám, ale my máme to isté. Aj náš otec nás bije, aj moju sestru, aj moju maminu, aj mňa. Takže bolo slzavé údolie na niekoľko určitých okamihov. A chlapcov sme, poviem tak skrátene, chlapcov sme stabilizovali, dohodli sme sa, že určite im pomôžeme v rámci našich možností. Prípady si prevzala kolegyňa a som sa pýtal pred tým odchodom. Pani riaditeľka bola takisto prekvapená, lebo povedala, že už nemá nervy na to stále to ukočírovať, že iba matka chodievala väčšinou riešiť problémy svojho syna. A vtedy bola veľmi zaskočená tým, že čo sa v tej rodine deje. Tak sme sa dohodli s tými chlapcami. Chlapci, pozrite sa, máte ťažký život obidvaja. Dalo by sa spraviť to, že si podáte ruky a skončíme to medzi vami to napätie, veď si môžete nejak pomáhať. A my sa zase budeme snažiť vašich rodičov dať do poriadku. Šlo by to? Tak so slzami v očiach si podali ruky. Ale nebolo to klasické, viete, že keď povie učiteľka tým žiakom, podajte si ruky, ja už viac nech vás to nevidím. Zavrú sa dvere a za dverami sa povie, no ešte raz niečo povieš a vidíš, dostaneš ešte väčšiu nakladačku. Takže to tak nebolo. Ja to vždy poviem, že tí chlapci si nepodali iba ruku, oni si podali srdcia, lebo od toho okamihu ten chlapec ho prestal byť. On sa stal jeho ochrancom. Oni sa zosúladili. A reálne teda ten prípad pokračoval tak, že v tej jednej rodine pomohla kolegyňa takou sociálnou pomocou a napätia sa zmiernili. Žiaľ, v druhom prípade musela zasahovať polícia, ale situácia sa stabilizovala a chlapci, keďže boli nejakí piataci, šiestaci, ich priateľstvo vytrvalo do 8. ročníka a keď som po rokoch stretol kolegyňu, tak som sa spýtal, teda ona sa ma spýtala, či si pamätám ten prípad a hovorím, to sa nedá len tak zabudnúť a hovorila, že
a chceš vidieť, ako to pokračuje, veľmi rád. A oni sú priatelia naďalej, oni spolu chodia na strednú školu. Super. Takže to je to najkrajšie doriešenie šikany, najlepšie doriešenie nenávistného konania, ktoré je v školskom prostredí. To je to pochopenie, že my nemáme pozíciu obeť a agresora. My máme dve obete, ale každá obeť potrebuje iný prístup, aby sme to vyrovnali do tej priateľnej roviny. A stretol si sa aj s tým, že tie školy sa snažili tak nejak možno zatajiť alebo banalizovať tú šikanu? To tak je. A to, že školy sa snažia niečo ututlať, no žiaľ, niektorí riaditelia, ktorí chceli dlhodobo zotrvať na svojich stoličkách, tak umelo držali svoju školu ako keby pod takou, ja neviem, takým pláštikom. My sme geniálna škola, na našej škole žiadna šikana nie je, lebo naše deti sú roboti, ktorí sú naprogramovaní a presne ktorí nemajú emócie, ktorí nemajú emócie. Čiže ono to nezáleží od školy, hej? Že tak ako kedysi možno aj panuje dnes taký predsudok, že škola, na ktorej je šikana, je zlá a nebezpečná a boja sa možno tí riaditelia toho, že rodičia tam potom nebudú chcieť dávať deti? Alebo... Šikana sa netýka nikdy celej školy. To si treba uvedomiť. Mnohí ľudia myslia globálne, nie konkrétne. My nemáme spoločnosť, my máme jednotlivcov. My nemáme davové skupiny, ktoré máme riešiť. Každý človek je jedinečný. To znamená, že stala sa šikana možno v 3. ročníku základnej školy alebo v 7. ročníku. Ale všetky ostatné sú v poriadku. Takže čo, aká je to zlá škola? Možno, že budeme riešiť pedagóga. Možno pedagóg je zodpovedný za to, že čo sa tam deje. Je tam zle nastavený ten systém pedagogický. Ale to sú jednotlivé prípady. Že sa dozvie niekto, že bola tam šikana. No otázne je, že či to naozaj bola šikana, či to nebolo nejaké že medziľudské vzťahy medzi žiakmi, ktoré vyeskalovali do nejakej bitky. No, takže šikana to nebola. Mohlo to byť nejaké protiprávne konanie a ak už to škola zistila, teda keď to rieši, tak to je super. A má na to nástroje ľudí, ktorí im môžu pomôcť či už z interného alebo externého prostredia. Dobre. Opýtam sa ťa poslednú otázku, lebo hneď sa tu vynárajú ďalšie otázky a ďalšie témy, ktoré určite spracujeme v nejakom z ďalších dielov. Ja sa ťa na záver opýtam takú otázku, či si sa stretol s nejakým mýtom o šikane, alebo čo je podľa teba taký najväčší mýtus o šikane, ak vôbec teda existuje, ktorý by si možno chcel vyvrátiť? Sú dva základné. Prvý mýtus šikany je ten, že my máme iba obeť a agresora. To je základná vec, ktorú treba zrušiť pri predstave riešenia šikany. Keď to odstraníme, začneme tú šikanu naozaj riešiť. A druhá vec, že dávame nálepku šikany na všetko. Lebo sa to stalo akoby trendové. Píšu o tom médiá, šikana sem, šikana tam. A reálne to nebola vôbec šikana. Lebo obidvaja sa vedeli brániť, oni sa pobili. A nebolo to šikana. Pobili sa. To znamená priestupok proti občianskému spolunažovaniu. Niečo, neviem čo, buď naplnenie skutkovej podstaty priestupku alebo trestného činu. Hotovo. Že ak sa nevie. Nemáme šikanu, všetko zvládame vždy za každých okolností. Máme dostatok materiálov, každého agresora, ktorý spravil niečo zlé, treba okamžite potrestať, bezpodmienečne, alebo nebudem trestať vôbec nikoho, ututleme to, vyčkáme. Akože môžeme vyčkať, ale nie ututlávať, musím spraviť záznam o tom, veď ja potrebujem mať niečo o tom založené v archíve, lebo keď to dieťa sa bude neustále takto objavovať, že robí zle, potom spácha nejaký naozaj že trestný čin, vyšetrovateľ si vypýta nejaké záznamy zo školy a oni nikde nebudú. Zostalo to len v hlave a v spomienkach možno pani riaditeľky alebo nejakej pedagogičky, a potom môže mať z toho aj škola nechtiac problém, že? Čo si povie vyšetrovateľ? Tak dieťa vyskratovalo, tak dobre, odložíme to. Necháme to tak, nebudeme to riešiť a necháme to, odmietnem to. Čiže aj pre školu je taký možno fajn návod, že naozaj všetko archivovať, zapisovať, ak by Bože chráň do budúcna došlo k nejakej... Tak viete, ja by som to povedal, že všetko za každých okolností to budeme mať spisov iba v jednej velikánskej triede. Reálne treba zapísať veci, ktoré začínajú. Prvý vážny incident treba spísať nejako a dať ho ako, že budeme ho sledovať. Okay. Netreba okamžite
zo žiakov robiť trestancov alebo páchateľov priestupkov trestných činov, veď sú to deti, učia sa, takisto majú priestor alebo možnosť skratovať, tak ako my dospelí, ale za každých okolností striktne ich stavať do pozície niečoho strašného je veľkou chybou. Super, Mirko, ja ti veľmi pekne ďakujem za veľmi zaujímavé a podnetné informácie k téme šikana. Takže pre tých, ktorí nás sledujú, toto bol druhý diel podcastu Podajme si ruky. Ja ti podám ruku a ďakujem teda a vidíme sa.